Futbalové majstrovstvá a najlepší svetový futbal na živo vám prináša Football Tour. Už viac ako 15 rokov cestovanie za športom. Viac na www.footballtour.sk. Je štvrtok 11. júla, v tento deň sa pred 14 rokmi stali Španieli majstrami sveta vo futbale, keď vo finále v Juhoafrickej republike zdolali Holandsko. Vítajte pri počúvaní sporné novinie graného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa počas včerajšieho dňa v športovom svete stalo. Futbalisti Anglicka postúpili do finále majstrovstiev Európy vo futbale 2024. V semifinále zdolali Holandsko výsledkom 2-1. O presné zásahy sa postarali postupne Xavi Simons, Harry Kane a víťazný gol strelil v prvej minúte nadstaveného času Oli Watkins. Vo finále, ktoré sa odohrá v nedelu 14. júla o 21. hodine v Berlíne narazí na Španielsko. Práve počas oslav postupu Španielska na Euro 2024 došlo k bizarnému momentu. Pri jednej z bránok zasiehol útočníka Alvára Moratu nešťastne do nohy člen bezpečnostnej služby. Ten spolu s kolegami chcel chytiť fanúšika, ktorý vbehol na trávnik v Mníchovskej Alianzarene a so svojimi hrdinami si robil selfie. Ochránkar neudržal stabilitu a v sklze trafil práve stojaceho kapitána Španielska. Morata sa ich hneď chytil za pravé koleno a odkrýval do útrop štadiona. Boli to. vyzerá to však, že to nebude nič vážnejšie, uvidíme po stredajšom vyšetrení, povedal tréner Španielov Luis de la Fuente. Nečakaná prastralka na tehelnom poli. Futbalisti Slovan Bratislava zvýťazili v úvodnom zápase prvého predkola Ligi majstrov nad FC Struga 4-2. V drese slovenského šampióna sa gólovo presedili v prvom poločase Vladimír Weiss a Robert Mak. Po prestávke vyrovnal dvoma gólmi Besart Ibrahimi. Výťazný gól napokon strelil v 85. minúte Juraj Kucka, ktorý v nastavenom čase pridal aj svoj druhý presný zásah. Odveta sa uskutoční o týždeň v stredu 17. júla a o 17. hodine na pôde strogi. Toto boli pozápasové slova trénera Vladimíra Vajsa staršieho. Negatívom je to, že sme pustili čistý zápas a dali sme súperový šancu vrátiť sa. To musíme robiť rozumnejšie, to si rozanalizujeme, ukážeme si chyby a sa z toho poučíme, lebo tí hráči sú dobrí, majú kvalitu, ale nesmieme ujsť v hlave v zápase, cez počas sa im prizvukoval, že 2-0 je dobrý výsledok. Chceme dať tretí gol okolo 70. minúty, tak som to mal vyratané ale dostali sme dva góry. Čiže z tohto pohľadu nám to nevyšlo. Vyšiel nám záver, že to muslo, našlo tú morálnu silu a kvalitu byť v centrovaní a kúckové fantastické hlavičky. Čiže z tohto pohľadu ako tréner som veľmi rád. Nemôžeme dostať zastavu 2-0 doma pred vlastným publikom. V zápase, ktorý je ťažký, je i že musíte vyhrať. Chceli sme vyhrať dvoj, trojgolovým rozdielom, čo je bolo výborné, ale no takto je to všetko ešte stále otvorené, oni budú doma nepríjemný, bude tam teplo, budú hrať nátlakovo, musíme sa vyhrať chyb a musíme vyhrať nebezpečný hor. Pripomíname, že dnes o 19.00 hodine odohrá zápas prvého predkola bojov o Európsku ligu MFK Ružomberok proti kazerskému Tobolu Kostonaj. Novým trénerom a týmu účastníka prvej ligy FK Železiarne Podbrezová sa stal Vladimír Cifranič, ktorý na uvedenom poste nahradil Romana Skuhravého. 49-ročný Cifranič už v minulosti pracoval pre družstvo Sohore Hronia v roku 2020, teraz s klubom podpísal kontrakt na dve sezóny. Vladimír Cifranič začínal trenerskú kariéru v Trenčíne, po štyroch rokoch na poste asistentom sa stal aj hlavným kormidelníkom. Skúsenosti zbieral aj v námestové, púchové, zlatých moravci

Dánsky cyklista Jonas Vingegaard vyhral stredajšiu 11. etapu Tour de France. Jazdec týmu výzma Lease a Bike sa presadil v špurte, v ktorom o centimetre zdolal slovinca Tadeja Pogačera. Tretí skončil belgičan Remco Evenepoel s mankom 25 sekúnd. Pogačer si udržal žltý dres a získal aj bodkovaný pre najlepšieho vrchára. V celkovom poradí má náskok minútu a 6 sekúnd pred Evenepoelom a 1 minútu 14 sekúnd pred Vingegaardom. Štvrtý prímož Roglic stráca už tak. 26-ročný Dan bol po svojom štvrtom víťazstve na Tour de France v kariére veľmi emotívny a do mikrofónu hovoril so slzami v očiach. Začiatkom apríla na pretekoch okolo Baskicka si totiž zlomil kľúčnú kost, niekoľko rebier a poškodil si plúca a svoju účasť na Tour potvrdil len 9 dní pred štartom. Kuwait Leonard nebude súčasťou amerického basketbalového mužstva na Olympijských hrách v Paríži. Tamojšia asociácia sa na tom dohodla s jeho domovským týmom v NBA Los Angeles Clippers. V Olympijskom výbere ho nahradí Derek White z Bostonu Celtics. 30-ročný rozdohrávač odohral v uplynulej sezóne NBA 91 zápasov s priemerom 15,5 bodu a 4,9 asistencie na duel. Reprezentácia USA má na krátky čas k dispozícii len 10 hráčov. Kevin Durant pre natiahnuť Lítko nebude hrať v prípravnom zápase proti Kanade a nemohol sa ani zúčastniť na štvorňovom tréningovom kempa v Las Vegas. Na dnes by to ale bolo všetko, ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno, Učí sa s vami Martin Kozinka, majte pekný deň.